Premýšľal som o mnohých veciach a mala by si o tom vedieť. Mám z toho strach, Santos. Pozri, chcel by som, aby si sa netrápila. Viem, že prechádzaš ťažkým obdobím. Tomu veľmi dobre rozumiem. A preto sa odpracem. Naozaj? Naozaj to urobíš? Áno. Áno, je to pre mňa veľmi ťažké rozhodnutie. Veľmi, veľmi ťažké. Viem, že Niko je láska tvojho života. A teraz sa vrátil a chceš byť s ním v poriadku. Odhliadnúť od toho, čo k tebe cítim, ak sa rozhodneš pre neho, máš právo sa tak rozhodnúť. Hovorím ti to od srdca. Už ťa nebudem obťažovať. Už sa ťa nebudem pýtať. Mal som si uvedomiť, že tvoje srdce už má svojho majiteľa. Nie, to nie je pravda. Teda, nie je to tak. Áno, som naozaj veľmi zmetená, Santos. Pozri, to naozaj nie je tak a nechcem ti ublížiť. A ja myslím si, že bude najlepšie, ak nebudem chodiť s nikým. Lupita. Pretože v mojom srdci je zmetok a chaos. Nejde o to, či zraníš mňa, alebo niekoho iného. Chcem, aby si bola šťastná. To je jediné, čo chcem. Rozhodol som sa tak z jednoduchého dôvodu. Pretože ťa mám rád. Chcem pre teba to najlepšie. Ďakujem. Ďakujem za pochopenie, Santos. Santos, chcem ťa o niečo špeciálne požiadať. Áno.